Ďakujem veľmi pekne za slovo. Úvodom by som asi povedal, že keď sme sa s organizátormi ITAPI rozprávali, ako obsahovo zarámcovať túto konferenciu, tak sme si povedali, že veľmi veľa sa hovorí o inovatívnych technológiách, o tom, akým spôsobom by sme mohli podporiť rast digitálnej a dátovej ekonomiky. A preto sme si povedali, že si myslíme, že na tejto konferencii by táto téma mala byť jedna z prioritných a mali by sme sa baviť o tom, kde je skutočne ten potenciál, akým spôsobom ho vieme my vyťažiť, ako Slovensko, tak ako aj Európska únia, a akým spôsobom sa vieme postaviť tejto výzve aj z globálneho hľadiska. Pretože vieme, že je veľmi veľa globálnych hráčov, ktorí sú ďaleko pred nami, či už je to Čína, Spojené štáty americké, alebo aj ďalšie azijské krajiny ako Kórea, Južná Kórea, Japonsko, Singapur. A preto si myslíme, že táto téma bude jedna z tých kľúčových aj do budúcna. My sa aj začíname venovať na úrade podpredsedu vlády. Náš pán generálny riaditeľ bude prezentovať digitálnu stratégiu, ktorú v tejto chvíli pripravujeme a v budúci rok ju chceme mať aj schválenú našou vládou, ktorá túto tému prioritne rieši. A samozrejme s tým, že momentálne prebieha veľká digitálna transformácia, ktorá zásadným spôsobom zmení nielen našu ekonomiku, ale aj spoločnosť ako takú, tak to zo sebou prináša aj množstvo rizík. My sa tomu venujeme ako na pôde Európskej únie, tak aj na pôde OECD. Tieto rizika sa týkajú samozrejme trhu práce, týkajú sa samozrejme vzdelávaciemu systému a chceme sa aj o tom rozprávať, akým spôsobom sa vyhnúť týmto rizikám, ako tie rizika minimalizovať, tak aby ten dopad z týchto digitálnych technológií bol vyslovene len pozitívny a čo možno najmenej negatívny. V tejto chvíli by sme odozdali slovo nášmu pánovi generálnemu riaditeľovi Milošovi Kotercovi, ktorý by nám predstavil základný rámec pripravenej digitálnej stratégie, ktorá bude rámcovým dokumentom našej vlády v digitálnej agende.